Určite všetci poznáme ten klasický príbeh. Padne ti 18-ka, našu podstate v inventári zjaví 2-3-ročná prémiovka, 5000 na účte na tankovanie, 300 koní plus, no a môžeš jazdiť, prvé auto vybavené. Ale čo robiť vtedy, ak tvoj tatko není vo vate, ale v exekúciách a ty si musíš tvoj prvý superšport kúpiť sám? Toto budeme riešiť na dnešnej ďalšej omši automobilovej cirkvi. Takže ja, Miňo, Fajlo a teda dneska sa rozvieš, čo je ideálne auto, buď teda, keď akože chceš baliť čajky aspoň 4 z 10+, ale máš rozpočet 1000 eur, alebo keď sa chceš dostať z nuly na okolo stromu tiež do tých 1000 eur. Takže ideálne prvé auto v našom podaní. Začni. Ja keď som hľadal po 18-ke, že ma zaujímali autička, tak akože to bolo obdobie, keď som nevedel rozoznať E46 od E39. 39 je stará 5 a 46 je stará 3. Len tie také ikonické auta, ktoré ešte stále sem tam je vidno a kedysi to bolo, že úplne, že boom, že to chcel každý a každý si vravel, že wow, premiávka za 5. Semir Gerkan. No a Semir Gerkan, akože to celkom preslávil, ale nakoniec to bolo také, že naši ma udržiavali v múde, že počkaj, však my si kúpime nové a dostaneš naše. Takže moje prvé auto bol Peugeot 306 kombi 1.9 TD vlastne. Rodinná pomsta. Akože dobré auto to bolo, spoľahlivé celkom. Musím si zaklopať, čo je až divné, lebo tiež sú to také legendárne auta, o ktorých sa hovorí, že ešte ani nenaštartuješ, už ti praskla hlava. A fakt vydržalo všeličo to auto, aj zažilo. Ale o tom asi niekedy inokedy. No každopádne, akože keby som mal teraz vyberať, tak treba si asi zostaviť nejaký rebríček tých hodnôt, že hej, že... To je niečo strašne racionálne. Strašne racionálne. Chceš zbaliť, hovorím, 4 10 plus, rozpočet do 2, boom. Tak strašne racionálne by bol buď nejaký ozaj, že na začiatok malý hatchback benzínový, čiže Peugeot 206 napríklad. Ročník 1941. Ročník 2004. Toto, francúzska pomsta. No, krásna bugina. Na toto zbalíš čo? Na to zbalíš, podľa mňa. Na toto zbalíš, vieš čo zbalíš na toto? Na toto zbalíš 15-ročnú babu, ktorá je v piči z toho, že máš auto. Áno, veď a budeš presne. pre ňu chodiť na základnú školu toľko, až ťa zbalí tatko. Počúvaj, keď 15-ročná chodí na základnú školu, tak to už nejakú dobu prepadá. U vás vo vašom regióne je normálne, že na základnej škole má čajka 19 a 4 deti, takže... Lebo opakuješ aj z prestávky. Nič mi nehovor. Dobre, keď to ty povieš. Ja som z Bratislavy. Dobre, no poraď ty niečo racionálne. Na čo by si ty zbalil čajku v 18-ke do 2000? No, ja tu budem dneska raziť tú teóriu tých ľudí, čo chcú akože superšporty, hej. Čiže za mňa ideálne prvé superšportové auto, keď nemáš budget, je už 100-krát spomínaný Citroën Saxo VTS. Hneď ho nájdem, ako to vyzerá, nech to všetci vidíte. Takáto nejaká haraburda. Toto autíčko sa dá kúpiť z 1.4, z 1.6. 1.4 má 55 kW, 1.6 má nejakých 80. To už musí byť akože nástroj, hej, to už musí byť nástroj. Lebo aj s tými 80 koňmi to auto na šprintoch, bavoráky z 0 na 100, nič, hej, 800 kg. Čiže toto. Prípadne, keď si trocha viac zahojený, tak si kúpiš toto. Dnes tu máme notebook, nech to aj vidíte, lebo sa v tom dá stratiť toto. Toto je nástupca Saxa, tiež to kúpiš za iPhone a pokiaľ sa s tým nerosekáš do stromu, čo je okamžite pre teba RIP, tak akože máš ideálny prvý superšport. Nízke náklady na údržbu, alebo to neudržuješ proste iba nízka spotreba a je to svižné. Je to zábavné. No, ako mňa nikdy neočarovali tieto auta. Mňa by si nezbalil, neviem, či som tvoj typ, ale... nechcem asi. OK, ale akože na toto by si ma nedostal. No, to je ten skôr problém. Česká ty nevadí, ale to je úplne jedno. Môže byť. Dobre, a ak by sme sa mali baviť o nejakej konkrétnej značke, že čo by to malo byť podľa teba? Tak podľa teba BMW? Akože na to mám viacero názorov, môžem vysvetliť. Áno, mne síce sedí a baví ma, ale
ustať BMWčko, keď hľadaš budžetové auto, to je akože úplne iracionálne a úplne tam by som možno nejaký 36-kový kompakt alebo 36-ku samotnú zháňal. Aj to je niečo. Také, že akože to BMWčko vie byť lacné na kúpu, ale potom na tú údržbu fakt, že tie diely bývajú niekoľkonásobne drahšie a potom keď to odkladá, že jedno rameno mi tam búcha, tak to odložím, nechám to, tuto mi odchádza čerpadlo, to ešte vydrží a tuto vstrek a tuto vrtula a tuto hento a zrazu je tam 16 000 investícia. A také auto väčšinou ja kúpim. Také teraz máš vonku? V podstate investičné. Áno. Investovať do bavorákov, to máš, keď ideš do kasína. Na automatoch nikdy neprejebeš do minusu. Vždy si na nule, to znamená, že nikdy nie si v strate. Nikdy nie si v nule. To je logické. Bavorák, to je logické. Investuješ do neho, auto naberá na hodnote. Sice iba pre teba, ale akože naberá. Dobre, takže ty by si neodporúčal ako prvé auto za dokolku. To sa môžeme asi zhodnúť, že... Určite nie. Ako celkovo tie prémiovky sú, že počkaj, je tam jedna taká záležitosť, že nejaká stará A4, neviem, označenie mala klasickú 1.977, myslím. 81. Keď prémiovku, tak akože toto je cesta toho budžetového auta, že máš ten debilný znak na kapote, že áno. Jaký debilný znak? BMW? Audi. ale to je akože asi jediná taká budžetová voľba, inak by som určite išiel do inej značky. Fajn spomenúť pri lacných a štvorkách celkovo Audinách, že majú quattro. Štvorkolku. To znamená, že s tým môže byť sranda. Ak to quattro funguje, tak s tým na snehu môže byť sranda. Ja som akože s mojou A4 robil zaujímavé veci a to je dobre povedať. Akože zo všetkým môže byť sranda, veď to je presne to, že chcem robiť kokotiny a rozjebať sa v prvej zákrute, tak áno, ten kompakt je super, hej. Alebo chcem robiť kokotiny na snehu a prevrátiť sa na strechu, tak áno, tá Audina s quattrom je geniálna. Môj kamarát sa prevrátil na snehu na strechu toto je kompakt. Sa prevrátil na strechu Sadkovou C5, či s čím to bolo? No vidíš. Išiel tak strašne pomaly, že spadol z cesty a prevrátil sa na strechu. Výborne. Takže gravitácia. Áno. Zradila ho, vyjebaný Newton. Takže tak, no ale vráťme sa teda nohami na zem. Čo by si naozaj tak racionálne odporučil, že proste vyjdeš strednú školu, máš vodičák a chceš budžetové auto, hej, normálne auto. Ja som vymenil 4-ročnú A4 za 15-ročnú 8-valcovú sedmičku. Odo mňa nečakajú racionálne akože, kroky. Ale keď sa bavíme nejako poloracionálne, nebudem odporúčať žiadne Fabie, to sa robilo už v iných videách a koho zaujíma Fabia. Nejde do piče. Fabia nejde do piče. Civic 6Gčko, alebo novší, záleží koľko máš peňazí. To auto má aj Typerku ukazovať nebudeme, taký budget nikto z nás nemá. Toto extrémne neokúkané a hnusné auto. Pre ufológov. To je 8. Hej? Áno, toto je 6. To je staré, hej? To je fakt, že staré. No, toto auto má veľké výhody, je ľahké. Časom ešte ľahšie, lebo má akože veľa hrdze. Ty si vlastne kupuješ tie auta podľa toho, ak moc sú zhnité. Ale motoricky, čo tam, vymeníš olej, optionally, hej, nemusíš. Sem tam ti rachnú rozvody, ktoré stoja 4 koruny. Inak tie auta iba hrdzavejú, jazdia odvždy dostále. Má to nezávislú zadnú nápravu, ak sa nemýlim. Takže zaujímavé, to je od 4000 otáčok. Áno. Výtek. Ak funguje. Ak funguje, ak to nie je vôbec. Pre bohatších. 8-čkový Civic, presne toto UFO, to už vyzerá aj modernejšie, tu už možno aj na to zbalíš nejakú samičku, jak sa hovorí, aj keď podľa mňa asi ne, ale aj keď pravda. To zbalíš skôr iba chlapcov. Áno. Ale takých divných. A toto bolo auto, ktoré podľa mňa, že extrémne rýchlo zostarlo ten dizajn. Že to bolo, že 2 roky to bolo že každý bol vlhký z toho a potom to bolo, že to by som nechcel. Ja sa teraz mením za Passat s doplatkom. Nie. Modrý. Ty si frajer. Ja viem. Alebo 7-čkový Civic. Teraz sa bavíme o autách pri tej 6 od 1000 €. Pri tej 8 dokúpiť 1.6 alebo 1.4 tie slabšie, či čo to je za hnusný motor za 3-3,5 tisíc. To už asi veľa, hej, keď skončíš strednú školu, ale táto 7, 6
hatchback, lacný servis, svížne vozenie, keď to budeš točiť ako bez mozek, tak to je svížne pomerne. Podvozok je fajn na nejaké oťukanie, a keď to niekde jebneš do škarpy, tak na to kúpiš nárazník od prvého spoluobčana za 6,50. To sa rieši binderkami na tých autách. Ja sa nechšetí sedláci, jak vy v BMW klube, my akože máme rádi, keď naše auta vyzerajú My. prémiovo. Ja budem mať UFO za týždeň, tak my tu v JDM klube. Si kúpim také tie vyšmatlané boty, obrovské, voľné tričko a chodí, look at my rights. Japonec. Ináč to bude môj prvý Japonec, ja som Japonca ešte nemal. Japonec, nakoniec sa hovorí veľmi rýchlo. To je dobrý point, akože keď Japonec, tak Supra MK4 je taký môj, že... Ideálne prvé auto. Vlhký sen, áno, ideálne prvé auto, teraz sú tak okolo 80 litrov. No, to zarobím za večer. Legendárna Paul Walker, áno, som uver. Legendárna Supra pána Walkera z rýchlo odbesil. Môžete vidieť. No, ale máme teda, hej, prvé auto Fabia, keď si akože si racionálny. Nejak nám to uteká. No. Alebo zdedíš auto po fotrovi, jak ty. Áno, to sa stane. Auto. Môžeš mať Feliciu, to je klasika, ale čo robiť, keď akože si, dajme tomu, že si z Rimavskej Soboty. To znamená, že tvoje prvé auto musí byť čierne, mať čierne okna, aspoň 4,9 metra na dĺžku. Čo v takom prípade? Asi by som išiel do Mercedesu, určite. Akého? Asi by som skončil vo V211. Som to tu mal natekané, presne som vedel, že toto povieš. Lebo to je presne ten etalon, že keď si predstavíš, že budgetové auto, black on black, čierne kola, čierne okná. Výhoda tohto auta je, že keď ho jebneš žltú farbu, môžeš byť taxikár. Nepotrebuješ ani koncesiu, nikto ťa nezastaví. Takýto konfig, ako je na fotke s chromami, tak to si luxusný. Prípadne všetky tie chromy dáš do čiernej, alebo sa tie chromy olúpu a máš to čierne, vtedy si športový. No a tajný trik v tomto aute teda okna dole, lebo nemáš klímu funkčnú a ruka venku. Samozrejme, čím tlstejšie predlaktia, viac zlaté hodinky, tak tým ideálnejší povoz to je. Čím viac hodiniek, tým viac Adidas. Tu nás ale hýbeme v nejakých vyšších cenách, nie? To okolo 3-4 tisíc eur. Vieš čo, akože áno, že dá sa taký fest, že zjazdený kúsok aj niekde okolo 2 nájsť, že to je, ale to je presne ten sen, že nechcem povedať, že cigánsky sen, ale proste je to tak, že pokiaľ si ideš toto, tak akože nájdeš aj veľmi, veľmi rozpočtový kúsek a pokiaľ ti nevadí, že sú roztrtkané nápravy, že je problém to naštartovať a to je tak ako... To auto ešte vydrží. Pozerám na tú fotku 211 z Wikipédia a pod ňou je taká veľká kaluš. To je presne vystižené k tomu autu. Čiže, dobre, takže luxus, hej, 211 Mercedes. Kedy si to bola 210, tá bola taká nesympatická, ale tie už asi všetky zhnili, že to už asi ani nejazdí. Nevidel som dlho. Ale akože 210. Takáto 210 na AMG-čkových Canal Decloch 55 AMG-čko by som bral. Tak 50, ale inak akože ono to jazdí jak do piče, keď si sadneš do jogurtového kelímka. Úplná kokotina na ceste. Ja som mal 320 CDIčko, klasiku, ale fakt taká gumová pičovina proste. Tak je to Mercedes. No. Mercedes není. Hej. To je zase to, že si bavorakista, hej, takže... Áno, ako presne to je to, že je to zadný náhon ako bavorák, ale to auto je ale tiež môžeš byť taxikár. Hej. Keď máš 49, tak ti nikto neuverí, že si taxikár. Áno, to je pravda. Ale v tomto ideálne je takéto auto doviesť presne bežové z Nemecka s nabiahnými 200 000. Šiestýkrát. Áno, 6-krát. Ale to svedčí o tom, že tie motory vydržia. No jasné, toto s dieselíkom klasickým, to auto bude jazdiť dovždy. Vymení sa sem tam olej nejaké tie ramená, ale áno, to je tiež tá kategória Civicu, len teda v tej buržoáznej triede, že akože si luxusný, vyzeráš strašne bohato, respektíve toto sú autá, ktoré... Myslíš si, že tak vyzeráš. Áno. Toto sú autá, že vlastne ty nejsi žebrak. Ty sa len hráš na to, že si mal love pred 30 rokmi. To je celé. Že si plníš si tatkov detský sen. Hej. Čiže máme Ečko, máme Civic, máme Fabiu, čo akože si sa opustil, to nikoho nezaujíma. Čo ďalej? Keď teda ani nejsi čierny, ani nejsi... nemáš dvojky nohy do Fabie? Akože pokiaľ som obelel,
počas leta, že som bol niekde na brigáde v Norsku chytať ryby a porcovať a doniesol som nejakú korunku, tak akože ešte by som možno do toho Bavoráku išiel, ale už by som vynechal tú radu, že E46, E39, E38, čo boli tie krásne 2000-ky, všetko, že 3, 5, 7. A išiel by som o radu vyššie a asi do tej E90-ky. To je také... Na to nemáš peniažky po strednej škole, prosím ťa. No, vrátil som sa z Norska. Kúchal som ryby. Pravda, chytal si ryby. Na to aj nejaké ryby chytíš na Slovensku, akože to je auto, ktoré sa dá stále zohnať niekde, že 3-4 tisíc, relatívne v pohode stav a odjazdí to dá. Ale aj 15. Ale aj 15, áno, závisí od konfigurácie, no a od toho, čo od toho očakávaš. No. Toto je pre takú tú strednú triedu. Hej. Strednú triedu strednej školy. A toto je facelift, ale takéto niečo s kahancami namiesto svetiel a namiesto xenonov presne s 318, tam bolo 20 základ, 18 20 asi. Proste to najslabšie, čo mohlo byť. Tak tiež, akože áno, už to není ten bulletproof. Akože tam už treba vyberať, že aj motor, aj všetko, že aby to dávalo zmysel, ale pointou toho je, že keď si dobre vyberieš motor, že takú klasickú jednu z prvých M47, M57, tak to vydrží ešte hodne dlho. Tam platí, že asi pred facelift a čím staršie, tým lepšie paradoxne pri tých autách, lebo oni tam už sa dosť vylepšovalo. Áno, tam už sa vylepšovalo presne auto z doby, kedy mali inžinieri súťaž v Nemecku robiť čo najkazovejšie motory, čiže tu už sa môžu chytiť všetky možné oničné ložiská, všetky pumpy, chladiče, čidlá, elektroinštalácie, kokotiny. Takže kľudne toto, vyzerá to inak paradoxne, ako že mi sa to auto páči doteraz. Hej. Keď to je pekné a má to kolesa, tak nevyzerá, že úplný žebrak a s týmto môžeš zbaliť aj keď pre strednú školu už. Áno. Toto už je vyšší vývin. Ale ten mesiac v tom Norsku to vypýta. Áno, mesiac v Norsku minimálne a potom treba tankovať. Financovanie cez automobilovú cirkev. Tak, presne tak. Vydávime ti taký úverík, že budeš chádzať domov aj bez stredný rok. Dobre, takže máme trojku. Toto inak môžeš mať aj cabrio, aj kombi, aj coupé, aj búrané. To bude asi všetko. Pravdepodobne. Áno. Cabrio, ale tam... No cabrio tam si cez 10. No, ja som mal nájdené za 9 a tak vyzeralo. No, ale to je akože že extrém. Cabrio cez 10, kúpe sú tak, že 8 cca, kombiky a sedany zoženieš v pohode lacno. Ale presne to je to, že má to obrazovku, nemá to obrazovku, má to dobrý motor, má to nejakú výbavu, je to úplná socka, že tam sedíš jak na tej 3-eurovej stoličke z Ikei plastovej, vieš, že je to také, no, že fakt treba si dať pozor na to, aby ste nedali trojku za auto, ktoré má hodnotu liter. Hej, no presne 90-ka a z tejto doby aj 4 B7, 8 môžeme porovnávať, ukážeme si následne. To sú presne autá, ktoré keď kúpiš facelift, čiže modernizovanú verziu, s dobrým motorom, s výbavou, tak tá auto aj teraz je funkčné. Má peknú obrazovku, MP3, iPod, kokociny, handsfree, natáčacie xenony, automatické ďalkové svetla, všetko, vie to byť napratané. Vtedy samozrejme už to není prvé auto a týždeň v Norsku, ale sme tak 2 mesiace v Norsku. A zároveň, keď to kúpiš akože fakt, že vyžité lacné, tak to stojí pár korún, no a keď si akože šikovný, zoberieš tempopastu z Teska, handričku, tričko po mamke a to s tým prejebeš, tak to bude vyzerať akože pekne. Takže toto, ty môžeme rovno preskočiť na Audi 4.0 na kapote, ja to závolám tam, nech sa potešíš aj ty. B8 je možno už drahá. Tam sa bavíme tak 4-5 tisíc vyššie, ak sa teda dobre z hlavy pamätám. Čiže toto je asi teda drahé na prvé auto zo strednej školy, keď sa bavíme, že si stropkou, nie Norsko, hej, žijúci. Audina akože... B7. Za mňa super auto. Nehnie to jak Bavoráky. To je vlastne všetko. Výhody. Akože ja by som sa Audinu vôbec neťahal. Pokiaľ fakt nejdeme po tej budžetovej 1.9 TDIčku, tak ako... Prečo? No lebo stále to bude, buď to je drahé na kúpu, alebo to je drahé na servis. A je to kokotina. Etalón spoľahlivosti, bezpečnosti, komfortu, prémiovosti a luxusu je Volvo. Passat B6.
Ty už nepohnuli? To čo robíš? Ale na pasat, keď to vidíme, my zle. Hej, chápem. Ty nepohnili ešte všetky? No B6, áno. S B6 prišiel Volkswagen do triedy BMW. Chceli byť akože konkurencieschopnejší, prémiovejší, čiže od Bavara odkúkali to hnitie. Uh-huh. Čiže B6-kové Passaty, kombiky permanentne všetky budú znité samozrejme nad SPZ-kou a keď nie, tak to bolo opravované. Ale boli také, že aj okolo kľúčiek a tak, že tých problémov tam bolo to, určite viac, podbehy a všetko. Fakt? No. Fakt. Ja som mal celkom peknú. Teraz si kúpil sedmičkový Bavarak, tak si to vystriedal. Áno, však. Celkom nepekný. Nie, no B6, vieme to mať benzínové, vieme to mať dieselové, vieme to mať 6-valcové. Ale toto je inak veľký oxymoron. To je ten motor, ktorý som spomínal v jednom z podcastov, že som to mal v Superbe, tá 3.6. Ona je síce v Škodovici je utiahnutá o nejakých 30 kW, ale aj takto lieta. Jalničiari vedia svoje. Hej, a aj takto lieta, ale akože je to také auto, že nikdy nevieš, kedy zakape ten motor a prečo. Tak ale to není prvé auto, vráťme sa k tomu. Hej, že áno, to je pravda, no len ty si to tak spomenul, že môžeš to mať, no. Toto auto vieš mať s racionálnym dízlom, podľa mňa ešte aj s atmosférickými benzínmi, tu na 1.6, 2 liter to boli určite atmosférické. Fakt, hej? Možno nie, tak do komentárov nejaký mudrý koko napíše, že si vymýšľam zasa. Ale vieš to mať s nenáročnými servismi, nenáročnými dízlami, ktoré žerú málo, vyzerá to tiež pomerne solidne. Keď to prebež tou tempopastou, nahoníš gumy, dáš na to koleso z bazošu. Ako áno, vie to budú mať... štekať, jak hovorí Patrik V. Vie to mať decentný look, to auto, no. A kúpiš to za 2. Áno, podľa mňa. Dá sa. Všeličo vyhonené sa dá takto kúpiť, no. Takže B6, no a Volvo, ty si spomínal, to je akože dobrý hazard na prvé auto, to musím uznať. Že? Odporúč nám nejaké Volvo na prvé auto. Vieš čo, ja som mal S80 z roku 2000 s prevodovkou v núdzaku. Inak 2.9 atmosféra, benzín, plyn a jazdilo to iba na trojke, čiže na trojke si sa rozbiehal, na trojke si zastavoval, na trojke proste všetko. Hej, a ako v pohode auto. Má si stierače na svetlách? Myslím, že áno. Ono inak to auto vyzeralo dobre, aj stále podľa mňa vyzerá, ale presne, že to Volvo je tiež také, že riešiť tam tie veci nechceš a nevie to tiež nikto moc, takže túto značku by som asi vyhodil, že môže byť zaujímavá, pekná, sympatická, ale asi by som to vynechal v rámci budžetových vecí. Volvo. Aj keď sa dajú kúpiť lacné kúsky, alebo ešte teda možno čo ma napadá, myslím, že oni mali taký zaujímavý 2.4 benzín, atmosférický 5-valec, ktorý bol fakt, že slávny, hustý a vydrží všetko. Myslím, že to malo 125 kW. Ale k tomu treba samozrejme takú konfiguráciu, že úplne, že sociál, manuál a teda, že nech sa tam nemá čo viac dojebať, lebo inak je to des. Keď vravíš sociál, manuál, tvoje obľúbené auto. BMW 65. Tak tá v manuáli asi nebola. To nie, ale presne, keď si z Rimavskej Soboty, si tmavší, máš zlaté hodinky, toto je to ideálne auto. Keď to kúpiš na strunovom podvozku, bez všetkých tých high-tech vecí, tak už riskuješ, že sa ti pokazí úplne všetko okrem toho, čo tam nemáš, čiže elektronika, motor, svetla, nápravy ťa budú stať veľa, ale keď máš toto všetko v piči a chceš len akože vyzerať fancy a chceš chodiť baliť tie 6-10 čajky na strednú školu, tak 65-ka, to, že buchavé napraví, nikto nevie. To, že ti dymí parostroj, lebo máš zanesených 8 zo 6 vstrekov, tiež nikto nevie. To, že čerpadlo vynechávaj tiež jedno, pointa je tá, že máš 5-metrové auto. Kámo, Rolexky. Bavíme sa o pred facelifte samozrejme, lebo facelift je drahší výrazne a 65-ka v pred facelifte ozaj nie je fancy. Proste ani na pekných kolách, ani čierna, nie. Ty si tu teraz vyťahoval Volvo S80 a povedal si, že je príjemné. No, je. A povieš, že není fancy 65-ka. No není. Choď na strednú školu, zoberiem ja a ty zober Volvo a uvidíš, komu to bude naskakovať. No dobre. Ideme?
Chill. Ty vlastne to 6-5 Teraz bude končiť 6. hodina. To takto máš naučené? A s kým to sedím? Volajte policajtov. Dobre, takže máme teda prémiové auta, ktoré si mi zrušil na takýchto kolesách. 50 cent. No, dobre, vráťme sa k takým značkám, že poďme asi ten VW Group rozobrať, lebo Toto je racionálna voľba za mňa. Na čo toto robíme? VW Golf 5. 5-kový Golf. Kúpiš to za 4 haliery a 5 centov. Takýto hnusný biely. To je napríklad auto, čo zostarlo za mňa, že dobre. Vyzerá tak vajco. Podobá sa na teba v tom tričku bielom. Tento, čo mám tu na prese, vyzerá jak ty. Ja ho našťastie nevidím, takže nebudem to komentovať. A inak akože tie 5-kové Golfy boli tak dizajnom, že OK, že dá sa na to pozerať, akurát, že tiež už to vedelo fajne vyhniť. Všetky tie Volkswageny vtedy to vedeli. Takže to je taký ten bonus k tomu, tá pridaná hodnota. No a tiež to vieš mať presne tu s kahancami, že s halogenovými svetlami, hej, že nevidíš nič, lebo to nesvietí. Je tá klasická budžetová verzia, to je presne, že Golf, ojebané nárazníky, proste odreté kolesa. Tak. Alebo potom Golf, ako tu s Xenonami, kde tiež nevidíš nič, lebo sú vypálené, ale vyzerá to lepšie zvonku. To je istá jednotková Fabia. Keď máš Xenony, tak si alfa samec v stropkové. Čo Škoda? Škoda rečí. Áno, úplne. Tak Škoda, samozrejme, etalón spolahlivosti, legendarity, prvá Octavia. Kámo, akože jednotkovú Octaviu nájsť v dobrom stave, tak za to si zaplatíš celkom. To je to, prečo by som ja osobne moc neodporúčal ako prvé auto Škodovky. U nás ľuďom jebe a je to strašne cenené. Prvá Fabia s SDIčkovým dízlom, áno, ten motor je parádny, nič nežerie, hučiak, chuj, teče z neho olej, neťahá, ale nežerie. A za peniaze, za ktoré kúpiš prvú Fabiu bez klímy s 1.9 atmosférickým dízlom, kúpiš hentu 8-čkovú Civicu. To je lepšie auto. Áno. Je to tak. Ľuďom u nás, zase je pravda, že záleží z akého si kraja. Keď si z Brezna, kúpiš si jednotkovú Octaviu RS na fotke, alebo dieselovú Octaviu RS, ale dáš tam RS-kový nárazník. Dieselovú Octaviu, nie RS. S RS-kovým nárazníkom. Prídeš do Brezna, vyhral si. Hneď si vyhral. Alebo, čo je tiež fajn, prvý Superb. Čo ty na to? No, vieš čo, nedávno som nad ním celkom rozmýšľal. Ty máš deti, vieš o tom? V zmysle takom, že vydávam ho. Každý deň ho vydávam, lebo sused má takého. Chudák. A vieš čo, oni sú akože dizajnovo sú také celkom vydarené tie autá, že bolo obdobie, keď sa ťažko rozoznávali od oktávky. To obdobie pretrváva dlhodobo. Pre neznalých ľudí. Podobá sa. Svojím spôsobom áno, ale má také svoje charakteristické črty. A čo sa týka Superba, tak tam je úplne jedno, že ktorá generácia, ale keď otvoríš zadné dvere, tak ti ujebe dekel, koľko je tam miesta. Že toto je že brutál, že žiadne iné auto to nemá. Môžeš mať 7 longovú, môžeš mať S-Class, môžeš mať Maybach, proste není tam toľko miesta ako v Superbe prijebanom. Čiže toto je extrémna halus a stále sa mi nepodarilo nejako pochopiť, že ako to spravili. Akože čítal som niekde, že kratšie sedáky, ale to proste nevyzerá, není to tak, že... Lebo fakt tam sa ti zmestia tak 3 tanečnice ešte medzi kolená, že úplne v pohode. Len si ich musíš zaplatiť, do toho SK ti prídu samé, len tu si musíš zaplatiť. To je ten problém. Áno, to je ten rozdiel. A zase ďalšia vec je, že oni to boli celkom legendárne manažerské auta. A automaty tam boli úplne že katastrofálne. To neviem, či si dobre pamätám, ale to boli niekoľko, že 4-stupňové. Tiež myslím, že 4-stupňové, že akože fú. Čiže automat v tom aute nehrozí a ešte som, akože prešlo mi rukami dosť tých aut, ale ešte som nevidel taký, že fakt, že zachovali, že pekný kus. Tie sú drahé. No. Ale keď akože sa odprostíš od nejakého toho cukríkového stavu, tak v teórii ten prvý Superb, keď akože nie si lobotom, hej, že musíš naháňať s prvým autom, tak toto keď kúpíš s normálnym motorom, nie s 2,5, s manuálom, vieš tu mať automatickú klímu, airbagy, vyhrievané sedačky dokonca aj vzadu, je to pohodlné, je to pomerne bezpečné stále.
Čiže kombinuješ oktávku aj sedmičku, v Brezne budeš za kráľa s prvým Superbom a koľko tie auta stoja? Tie stoja pár korún podľa mňa. Nie ich veľa, hlavne nestretneš ich až tak veľa. No, akože ja čo som videl, tak sú to kúsky, že niekde okolo 2, ale je to také, že na obrázku fajn, ale prídeš k tomu a vidíš, že praska git pod lakom na streche a podobne, že nechcem sa na tom radšej ani voziť. Tiež auto, že 1000 až x 1000, hej, zabavíme sa o tom, že koľko. Áno, presne. Furt si stojím za tým, že ideálna prvá kúpa na prvé auto do 1000 presne, každý našetrí niečo iné. Je presne malý hatchback, ak som vravel, to Saxo, tá C2, kľudne tá Fabia hnusná, zešľahaná, alebo také niečo. Ja tu ťahám ešte jeden etalon, ktorý ťa odstrelí na Mars. No daj. Nevyznám sa do tých generácií, ale 2000-ková Impreza. Tieto ročníky. Akože obyčajná, ale základná. No jasne, tak... Že nie VRX STI. Tak, no áno, kľudne, keď máš akože tátka voláte... 40 litrov, hej. Ale úvodná veta volá, že tatko má exekúcia na vatu, takže... Hej. Vieš čo, zaujímavosť týchto aut, inak dobre, že to spomínaš, lebo toto mi úplne vypadlo, ale zaujímavosť týchto aut, že stará Impreza a starý Lancer, čo proste vyzerajú... No stará Impreza v kombíku vyzerá, jak keby vyšla práve zo záchoda. Mám tu kombík otvorený celý čas? A starý Lancer v kombíku vyzerá, jak keby vyšiel práve z garáže pohrebnej služby. Ale ty na to, že to má že 1.6, 1.8 a takéto zdechlé motory okolo 80 kW, tak podvozkovo je to taká brutalitka, že fakt si užiješ tú jazdu na tom, že chore autička, no. Preto to vyťahujem. Kamarát mal, nenájdem fotku k tomu, kamarát mal túto Imprezu zelenú, presne, jak si vravel, kedysi, extrémne vyhnité prahy, extrémne vyhnité nosníky, tam hnili ešte aj plasty. Ale bola to štvorkolka, bola to tá 1.6, tuším 74 kW. My sme na tom aute v zime na letných gumách jazdili na klibe po zjazdovke. Vtedy bol open day, v noci sa to akože legálne mohlo po tej zjazdovke jazdiť. Sice sme raz zapadli, ale to bolo úplne v pohode. Jazdili sme cez ten zákaz vjazdu, ktorý tam ešte samozrejme nebol, z Koliby dole na železnú studničku. Tam je tiež zákaz vjazdu, ktorý tam tiež nebol. Úplne rally, akože Colin McRae bomby, ty kokos, až kým sme sa nevyjebali do obrubníku, lebo sme preskočili most, zle sme dopadli a zapichli sme sa do steny, ale to auto je tak neprestrelené, že ono ohlo nápravnicu, tuším, a koleso a tak to došlo domov. Proste nič. To sa mi tiež raz stalo. Čiže Impreza je tiež dobrá voľba na zábavnejšie jazdenie, kombík má to priestor. Áno, je to Japonec, vyzerá to divne, ale vieš na to kúpiť z druhej výroby fejkové rôzne nárazníky VRX-ové a tak, vtedy to vyzerá pekne. Vieš toho vyskladať v teórii toto, to tu ukážem, nech to je vidno. Nech to vyzerá takto VRX-ovo a je to fajn. A tiež, áno, bude to žrať ako hovado, po 10 nebudeš, tak ale asi veľa jazdiť nebudeš. A otázka je, že či si to chceš užiť presne, alebo hľadaš auto na odvoz z bodu A do bodu B. Pokiaľ si to chceš užiť, asi milovník a baví ťa vrtať sa v autičkách, tak kľudne nejaký starý Bavorák je v pohode, ale bude to stáť nejaké peniaze. Hej. Takto môžeme asi zhrnúť, že samozrejme najlepšie prvé auto je to, čo ti napadne ako prvé. Čiže Felda, ak sa nehambíš za seba, Fabia prvá, oktávka, tie sú akože drahé, ale hociaký takýto 1000-eurový hatchback, to je to najlepšie, čo môžeš kúpiť, lebo pravdepodobne to jebneš do škarpy, alebo do niečoho nadsúvaš, alebo niekto nadsúva do teba. Keď si odvážnejší, kľudne prvý Superb, kľudne druhý Superb, ten sa dá tiež extrémne výdojený kúpiť za 2000 eur, 3000. Ale že extrémne vydojený. Extrémne pro vydojený. Strašne, fakt, jak, no nebudem to priznávať k ničomu. Hociaká stará prémiovka je vždy lacná, na to pozor. Tie staré prémiovky sú lacné pre nejaký dôvod. Ono, tá sedmička má 20 rokov, ale ten servis akože nestojí. Ako, hej. Takže nekúpovať pičoviny racionálne, ale akože ideálne kľudne. Ja som za. A keď sa to pokazí, tak proste ideš späť na autobus. Takže ideálne prvé auto najlepšie zo všetkých, povedz, hneď teraz. Štvorkový Golf sme nespomenuli do piči. Ako tam už... čo tam chceš spomínať? To už je všetko vyhnité. Za mňa ideálne prvé auto je E39.
Ale to je presne, že pre človeka, ktorý dá sa to auto kúpiť, že za 5 kg extrémne vydojené, ale že extrémne vydojené a dá sa to pomaličky dostať do stavu, že všetci budú čumieť na dedinskej zábave a možno, že o 23 rokov sa bude dať predať aj za 10 000. 39 vie byť veľmi pekné auto. Vie. Keď sú v nej peniaze. Uh-huh. Je to o peniazoch. Čiže malé auto Saxo, stredné auto Golf, veľké auto Superb alebo etalón spoľahlivosti Passat. No a potom, keď si nezmyselný, také 39, 65 a iné veci. Áno. Dobre, tak dúfame, že sme vám teda pomohli a dali sme vám dobré rady do života. Žiadne reklamácie na zlé finančné rozhodnutia nepríjmame. Keď si kúpiš 65, lebo som to povedal ja, tak si blbec. A nebudem ti to preplácať, takže za mňa všetko v dnešnej omši. Ak chceš niečo povedať, povedz, a keď ne, tak nepovedz. Budem mlčať navždy ako hrob. Tak, lúčime sa. Vidíme sa. Čaute.